Vážne diváci, dobrý deň. Prajem vám krásne a pokojné Vianoce, veľa zdravia a šťastie. Najradosnejšie sviatky sú teda už tu a to znamená, že sme sa približili aj k koncu ešte jedného roka, takže v tomto sviatočnom vysielaní trochu sa zmienime o niektorých témach, ktorými sme sa zaoberali v priebehu roka, ale najmä sa sústredíme na Vianoce. Úvodom si vypočujeme Vianočné posolstvo dôstojného biskupa Slovenskej evanirickej AV cirkvi v Srbsku doktora Jaroslava Javorníka a potom spolu s jednou našou spoluobčiankou. Nakúkneme trochu do minulosti, ale budeme hovoriť aj o súčasnej oslave Vianoc a zachovávaní tradície. A toto vám bude znamením, nájdete nemluvňatko obvinuté plienkami ležať v jasliach. Lebo dieťa sa nám narodilo, syn nám je daný. On bude pokojom, hovorí prorok Micháš. Milí bratia, milé sestry, drahí priatelia, už druhé Vianoce záradom celý svet musí zápasiť s pandémiou. Doba, v ktorej sa nachádzame, nás núti čeliť neľahkým podmienkám v spoločnosti. Takzvaná sociálna distancia v týchto pandemických ťažkých časoch protirečí našej základnej kresťanskej identite byť opravdivou cirkvou a to je spoločenstvo a osobná prítomnosť v zbore Božích detí v chráme na službách Božích. Vírus COVID-19 sa stal opravdivým testom, ako pre našu církev, tak aj pre církev v celom svete. Situácia sa nám snaží nanútiť nepokoj, neistotu a odsudzenosť. Vďačím všetkým vám za vaše modlitby, za našu církev, za všetok náš slovenský ľud, aby vytrval v tomto pokušení. Aj sám sa neustále modlím za všetkých vás, aby Pán Boh vás ochránil a zachoval od všetkého zlého. Preto vás Vyzývam, zotrvajte na modlitbách, tak ako zotrvávali prvotní kresťania v Jeruzaleme a to im dávalo sílu bojovať boj viery. Nezabúdajte na domáce pobožnosti, ktoré boli v našej tradícii mocným svedectvom minulosti a môžu sa stať aj dnes pre nás veľkým požehnaním, keď sú nám cesty na spoločné bohoslužby ukrátené či pozastavené kvôli pandémii. Modlitebný život nemôže byť zastavený ani v čase izolácii, ale práve naopak má byť zintenzívnený a zvýraznený, tak sa nám stane tento čas časom milosti. Pán je s nami po všetky časy, ako aj zasľúbil. Na tieto vianočné sviatky do tmy tohoto pobúreného, nepokojného a neistého sveta nám prichádza svetlo. Zaznieva nám slovo o narodení spasiteľa, kniežaťa, pokoja a ponúka radosné posolstvo o záchrane hriešného a pominutelného človeka. Spievame, raduj sa pozemšťan, zaplesaj nebešťan, Boh je s nami, Boh sa stal človekom. Príjmime radosť, o narodenom spasiteľovi a skutočnosť, že jeho narodením každý človek môže byť spasený. Hoci čo ešte zažijeme ako ľudstvo, na jeho lásku máme aj my odpovedať láskou k nemu. Milovať budeš pána svojho Boha celým srdcom, celou dušou a celou mysľou. Napriek ťažkostiam, ktoré nás zachvatili, máme sa stať novým človekom, alebo byť upevnený vo viere a vedený ku dokonalosti túžbou prorokov, očakávaný a spany, narodený Kristus prišiel všetkých verných vykúpiť. V plnosti času nám Boh poslal svojho syna plného milosti a plného lásky. Ježiš sa stal tak jasné svetlo nášho života a trvalou radosťou a pokojom nášho srdca. Jeho zásluhou Môžeme sa stať novými ľuďmi. Lebo sa hovorí, lebo zjavila sa milosť Božia na všetkým ľuďom. Takto to máme dosvedčené v liste Týtovi. Niektorí sme sa v uplynulom periode museli rozlučiť so svojimi najmilšími, lebo Pán Boh dopustil, aby ich pandémia odvolala z tejto časnosti. Všetky cirkevné zbory prihlasujú nadpriemerné čísla pohrebov, Predpokladáme, že mnohí ešte budú odvolaní. Bude to ťažké obdobie života pre každého, ale pokoj v nepokojnom svete nám dokáže dať iba Syn Boží. Vždy nám hovorí, poďte ku mne všetci, lebo cez neho sa nám ponúka, cez to nádherné betlehemské dieťa, aby sme sa stáli skutočnými hlásateľmi pokojo, pokoja a ku pokojom a hodom väčšného života dostali prijatím nemluvňata do svojho srdca. Výzva je vždy aktuálna. Otvor si človeče srdce. S veľkým výkričníkom. Lebo tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby nezahynul, ale väčší život mal každý, kto verí v Neho. Milí bratia, milé sestry, drahí priatelia, dovoľme, aby betlehemské dieťa rástlo v našich srdciach a nech nám je svetlom v temnosti, na ceste k uväčnosti. Pozvaní sme, aby sme jeho narodenie svetým životom oslavovali, aby sme sa tak tešili pokoju, ktorý môže len on dať. Využijeme tieto pohnuté časy na prehodnotenie nášho vzťahu s Kristom. Nazrime do svojho srdca, či máme miesta pre to Vianočné posolstvo o narodenom Mesiášovi. Aby sa aj pri nás nezopakovalo to, čo sa stalo v Betleheme, že tam boli všetky dvere pre Božieho syna zatvorené a musel sa narodiť v maštalke v jaskyni. Ak mu otvoríme srdce, dvere srdca určite zažijeme požehnanie pokoja aj v týchto nepokojných časoch. Nezabúdajme na jeho dobrovoľnú chudobu, cez ktorú vošiel do tohto sveta, a jeho príklad nasledujme. On sa sklonil ku každému človeku, veď ten, ktorý sa narodil betlehemskej maštalky, učinil to z lásky k nám ľuďom. Vstúpme do našej, do nášho vnútra, preskúmajme sa, lebo tak vstúpil do našej ľudskej biedy, ako najpohrdanejší a najopovrhovanejší Ježiš Kristus. Jeho život bol životom lásky, pomoci človeku. Preto pamätajme. Milovať budeš svojho blížneho ako seba samého. Ducha lásky a pokoja šírme všade, kde sa pohybujeme, majme porozumenia pre núdzu a nedostatok svojich blížných, veď práve aj o tom sú Vianoce. Všetkých vystrašených deltov, či teraz už najnovším omikrónom, potešujme v tieto sviatočné dni, že náš pán Ježiš Kristus je alfa a omega. Všetko, čo sa deje okolo nás, deje sa iba s jeho dopustením. Zasľubil však, že nás nikdy neopustí. Keď sme z Alfou a Omegou, nemáme sa čo báť ani čo ľakať. Boží pokoj, ktorý prevyšuje každý rozumne chráni a zachováva vaše srdcia i mysle v Kristovi Ježišovi. Milí bratia a sestry, preto otvorme svoje srdcia v čase Vianoc pre všetko, čo je, ako nám písmo svete hovorí, čo je pravdivé, čo je čestné, čo je spravodlivé, čo čisté, čo ljubezné, čo príjemné, čo cnostné a čo chválitebné. A Boh pokoja bude s vami. Prajem vám požehnané a pokojné prežitie Vianočných sviatkov a radosť z narodenia Spasiteľa. Nech sú vaše srdcia vyplnené divom, Pani Márie, poslušnosťou Jozefa, radosťou anielov, horlivosťou pastierov, rozhodnosťou mudrcov a pokojom betlehemského dieťaťa. Nech vás požehná Všemohúci Bohotec Syn a Duch Svetý počas týchto sviatkov i na veky vekov. Amen. Vianoce sú už tu a je to jeden z najkrajších sviatkov. Koľko sa na ten vlastne vole kedy tešili, o tom nám porozpráva naša spolupčianka Anna Rumanova, ale aj o tom, ako sa teraz oslavuje tento sviatok. Anna, veľmi Vám pekne ďakujem, že ste nás uvítali u Vás doma. Spomínate si na Vianoce, vole kedy. Čo Vám tak, a ktorá je Vaša prvá asociácia? Bývali stromčeky takéto? E, stromčeky bývali, ale nie s takými ozdobami, ako sú dnes. Boli cukríke, E, oreche zakrútenie do pozlátka, cukríke deti zedli potom nahali to prázdne tie a troška jablka. Nebolo tak. Tak nebolo ako teraz, čo je to tie ozdoby, to nebolo. A ostatné nejaké zvyky, napríklad, aby sme nejako chronologicky zahrnuli všetky tie prípravy na Vianoce. Začína sa to s Mikulášom, Ľudskou. Mikuláš, koľko v Pazove bolo voda kedy, alebo nie je spomínaný? Mikuláš to nebol. Verte, to nebolo. Ľudská, to sa bolo. Sialo sa na Ľudsku žitko. A Mikuláš nie. To teraz, v tejto novšej dobe, troška deti Mikuláš, ale to nebolo. To viac na Slovensku bolo, ten zvyk. Keď ide o Luciu alebo Lucku, žitko sa sialo práve v ten deň alebo možno skôr? A v ten deň obično, lebo je v teplom, potom ono rastie rýchlo. No. A Lucka prinašala aj darčeky, alebo tak. vieme, že deti sa tešili aj tej. A dobrým deťom to, do, no, na veky darčeky a troška aj prúček bol prichystaný. <laughs> to tak sa deťom ako, že prúček, ak ste nedobrie, aby ste pokarhať troška deti. V minulosti boli vraj sviatky oveľa skromnejšie, od prípravy jedla až po darčeky. Bolo skromnejšie ako teraz. Obyčajno tie zabíjačky bývali, ja bome pred kračúnom, pred Vianocama zabíjať, aby bolo friš, friško meso. E, potom sa to hlavina uvarila v kapuste a to bolo na posiaci večer. Rezance makovie, ciahanovo rejteša, pačelatkovo, krumpliovo, syrovo. No aj koláče. A koláče tiež boli skromnejšie. To boli plastovie, obládkovie, lepenie, furmičkovie, kto už ako nazve, meda, medovník, medačike. To sa nebolo tak ani torty, ani tie také moderne koláče ako dnes, čo sa, to čo sa chystá. Teraz sa chystá, no, sárma sa uvarí, deň, dva, lebo už ako to, ako si dá, skôr. A potom sa meso, súpa, no teraz prasacie meso, kto čo chce. A voľa, kedy sa mesové raj sprôsoli, sa pekne nasekalo srbčine, vymočilo a potom sa to dalo schystať a tak sa voľa, kedy, lebo neboli zamrzivače ako teraz, to, tak sa nemohlo to. Chlbása sa prevarila, aj tak, tak sa oslavovala. Prípravy na Vianoce začínajú sa už na Vúciu. Je to deň, keď sa seje žitko. Ja ho troška namočím, aby nabubrilo a potom ono rovnomerno vynde všetko naraz. No ešte narastie do, do toho dňa. Ja nekladiem do zemi vôbec, neviem. Niekto kladie aj fatu dolu a potom, že by ono, ja nie, tak, tak som sa naviek, naučila. Na štedrý večer bude tam sviečka, bude bude šnúročka. Šnúročka zaviazaná, s tuškou sa zaviaže. Aj to je každoročne tak každorocznie, u vás doma. Každá. A potom sa na tri krále hodí sliepka, aby zedli. Aj sa normálno vianočný stromček zbúra. Aj tak, tak to je to. Štedrý večer. Rodina hlavne býva doma, ide sa do kostola, po kostole sa sadá k sviatočnému stolu a potom sa už nikam nechodí, alebo len spevári môžu ísť po domoch. E, e, tak, ide sa do kostola. Prišla som do rodiny Rumanovej, ktorá veľmi chodila do kostola, aj svokra, aj otec náš. To to sa veľmi na to dbalo, do kostola, z kostola domov na večerať a potom sa išlo spievať. Teraz vám vyr, vyrozprávam, ako to bolo. Ja to bolo už aj hadom, pejsi, pred 50 rokmi. Mali sme medzi prvými v, v, v rodine auto a do toho auta sme sa zmestili osmi. A po, man, manžel mi vie hrať na harmonike. Aj naučili sme sa švagor slama ich. Nas naučili dve pesničky priliehavé aj sme sa mi to naučili, aj posadáme všetci u osmi, boli sme všetci chudí takých. aj sme sa mesi, ísme teraz po rodine, aj zaviedla nás sesta na faru. Keď sme prišli na faru, no dvere boli odpravenie, starú faru a hneď tam, kde sa do kancelárie do tej zahudzieme, my zaspievame o osmi. Keď vyšli balážovci, pán Farár aj pani Farárka, oni sa telko prekvapili a telko im to bolo milo, že sme mi prišli, to oni ešte nezažili v Pazove ako boli a my sme boli, no, no teraz ideme pána Farárovi zaspievať, môžete vedieť ako to bolo. A čo sa to spieva v ten večer? Pa, tieto pesničky o narodení, čas radosti, aj tieto pesničky, náboženské pesničke áno. Do polnoci či nie je obmedzené, dokedy nie, máte návštevu, dokedy chcete nie. vlastne. Nie, kým ne obchádzame, kde sme si všetky, rodiny, že sme mienili tajsť. A potom tam vám niečo oh, ponúknú, no, sadnete si, porozprávate ša, sa. Všade, to boli nachystané plné prádli, no meso už teraz, už pokonil, no aj meso, aj čufty, aj kto čo mal koláče záväzne, soka, no nemôžeš všade aj jesť. <laughs> A teraz už chodí, ešte chodívate, či už nie? No nie, teraz sme už starí, nie, nie, nie. A ja teraz na mladých chodí. Ja. No, naučím Davida, na ktajde, na... Aj dželkám sa chodilo veľa kedy spievať. Ešte ako sa chodilo, pekne. A te, tí, mladenci mali kostovne knižke pekne. Ja viem, Anu, keď prišli, Ane, dcere, a ten pekne kostovnú knižku pod pazuchou, to si posadali, tu odspievali, zišli, no boli pohostení. A mali sme radosť z toho. Tak aj to je jeden zvyk, o Ešte? ktorom e, málo vieme to... a ktorý zaniká. Áno, áno, je to už teraz tak zriedkavejšie. V štedrý večer sa zoskupuje najbližšia rodina a v druhý deň vianočný sú návštevy ďalších príbuzných. Deti zase chodia polazovať. O tom nám porozprával aj Annin vnuk Dávid. Či si vieš spomenúť, kedy si sa naučil polazovať? Mňa najviac učila, učila stará mama alebo také starí členovia rodiny a prvýkrát som začal polazovať. Nesetiam sa to, ale myslím si tam zo 4-5 rokov. A vieš si možno aj ja spomenúť, čo si to polazoval? Nejaký verš v tejto chvíli? Áno, najčastejšie som polazoval. Ja som Adi Juhas, polazujem u vás, ovce sa mi napaši a ja bežím guflaši, kapselka mi trčí a pes do nej vrčí, dajte mi oriešky, naksa mi napúči. Um, najčastejšie som dostával čokolády a napríklad nejaké sladkosti cukríky alebo tak niečo a aj peniaze. Sa deti tomu tešia? Áno. A povedzme, mi, ty máš koľko rokov? Ja mám 13. Chystáš sa, že budeš polazovať aj v tomto roku, alebo je to možno iba pre tých mladších? Áno, ale nie tak ešte dlho, ešte rok, dva i to je to už. Ale veríš, že darčekom sa potešia všetci bez ohľadu na to, koľko rokov majú. Áno. Ty sa tešíš čomu najviac, keď dostaneš? Najvy najviac sa teším sladkosťami, čokoládou, cukríkami, ale taktiež sa teším aj s peniazmi napríklad. A voda, kedy darčeky neboli, no teraz už pod jedličku, to normálne, každému sa niečo zabalí a to potom deti sa, no sa menšie hračky a potom už keď staršie, čo, či, či sveter, či voľa čo kúpiť pod jedličku, deti sa tešia z toho. Polazovníci. Chodia? Prvý deň Vianočný, tak? Áno, áno. Deti chodia to do polunia, idú, pekne polazujú. My im dáme dináre, oriešky, jablka. No tak. A my keď sme chodili voľa kedy polazujú, no neboli to aké čokolády. Dostali sme jablko, pomoranč, voľa kedy aj, To bolo tak. Najviac sa e, teším kamarátenia s rodinou, pretože sme všetci ako na okupe, Všetci sa tu pekne kamaráčime, aj keď pom so stárkou do kostola. Vianoce sú sviatky radosti, sviatky pokoja, sviatky lásky, sviatky, sviatky pomierenia, aj radosť. Radosť je z toho, že sa narodil spasiteľ. Do kostola ideme, pekne je to. Jedným z najdôležitejších symbolov Vianoci je Vianočný stromček a jeho zdobenie. Je. V dnešnej dobe si Vianočné sviatky bez Vianočného stromčeka ani nevieme predstaviť. Vianočný stromček nám prišiel okolo 16. storočia z Nemecka. Na začiatku sa stromčeky zvykli zdobiť jablkami, orechmi, medovníkmi či sviečkami. O symbolike Krizbána v dnešnej relácii povie nám farárka Svetlana Vojnič-Feldiová. My sme nalistovali, že vlastne je to pohanský obyčaj, ktorý existoval medzi germánskym národom predtým. A potom vlastne, keďže reformácia, aj Martin Luther sú tiež z nemeckého národa, teda z toho kmeňa, tak oni v principe, Martin Luther pokračoval v tej tradícii a svojim deťom tiež ozdoboval stromček. Ako sa to vtedy zdobil uh, stromček? Hovorí sa v prameňoch, že vlastne on kladol sladkosti už, ktoré vtedy existovali a hlavne ovoci a sušené ovocie. Predpokladám, že sušené ovocie bolo. Ja som si načítala, že na Slovensko pred nejakými 200 rokmi tak nejako prišlo do tradícií to ozdobovanie stromčekov. Najprv u tých bohačích a potom sa to rozšírilo a tiež kladli sušené ovoci a potom neskôrši kladli aj také, také podobné veci do nejakých zamotaných vecí, aby vyzeralo to krajšie a ozdobenejšie. Teda môže sa stať, že dokonca my Slováci do sme ani nepriniesli tú tradíciu, ale že sme ju neskôr vlastne získali túto už, keď sa rozšírilo po celom svete. Dnes je stromček krásnou dekoráciou v našich domoch, no predsa sú niektoré ozdoby, ktoré aj naďalej zostali, predpokladám, od samých začiatkov, ako je táto hviezda na samom vršku. Tu, je tu veľmi veľa symbolov, znamená, niektorí si kladú hviezdy na vrch, pre nás je to ako symbol tej betlehemskej hviezdy, ktorá ukazovala cestu, ku Ježišovým jasličkám. Niektoré stromčiky naozaj dnes už vedia byť také krásne a prepichové. My v našej rodine sa snažíme v posledné roky mať živý stromček, dokonca taký, ktorý potom budeme môcť niekam aj zasadiť. Takže možno taká výzva aj pre iných, aby sme nehádzali napríklad odrezané stromčeky, ale aby sme sa snažili nejako aj ekologicky pôsobiť na túto našu zemeguľu aj na tento priestor, ktorý nám Pán Boh dal v princípe ku tomu, aby sme my hospodárili ním a užívali v ňom. Kedy a ako si rodina Feldiova zdobí stromček? U nás je to trošku komplikovanejšie. Teda, keď sú dostupné tie stromčeky s kmeňom už zakúpiť, to je nejakých dva týždne pred sviatkami, Tedy manžel kúpi stromček, s deťmi si urobíme takú krásnu, už vtedy vianočnú atmosféru, počívame vianočnú hudbu, Slovensko a tak ďalej a zdobíme stromček. A Vianoce ako také vlastne slavíme trošku inak ako ľudia, ktorí sú v rodine, lebo my sme rozhádzaná. Ako rodina sme cez sviatky každý v svojom zbore a teda nemáme ten sviatok, aby sa so takto povedala, tak sa snažíme potom ho mať alebo po, alebo ešte pred kedy sa rúca tento krizban? Aj na to sú rôzne tradície. Ako my sa snažíme tam niekedy po 6. januári, po zjavení Krista pána mudrcom, vtedy o pár dní napríklad plus-minus si ho rozdobíme. Už keďže je to živý stromček, tak už je aj čas, aby, aby sa ho rozložilo a usadilo do zeme. Predpokladám, že si tento dáte do dvoru. Asi áno. To je ja. taká pamiatka na nás. Teda sú vianoce a veríme, že tak ako v rodine rubanovej podobne sa oslavujú aj v ostatných pazovských rodinách. Je to tradícia. A v starej pazove však je aj dlhoročná divadelná tradícia. V pokračovaní predsa poďme do divadla ale slovenského Vojvodinského. Slovenské vojvodinské divadlo so sídlom v Bárskom Petrovci bolo založené v roku 2003 ako profesionálna inštitúcia. Avšak začiaľ nemá stály interný hercký súbor. Najčastejšie sa angažujú najlepší amatérsky herci z našich prostredí a už niekoľko rokov za radom v tomto divadle pôsobí Zdenko Kožík zo Starej Pazovi. Angažovaný je aj v aktuálnom predstavení profesionál. V Starej Pazove e, posledné roky málo robíme v divadlo, totiž to nemáme režisérov, ktorí by nejak sa chceli, chceli režirovať. Máme tých režisérov, ale ja neviem, čo je dôvod aj z čoho sa v Starej Pazove posledné roky nerobí divadlo. Našťastie mňa volej do vojvodinsk, slovenského vojvodinského divadla. Toto bude teraz štvrté predstavenie. No, tak je to trochu ťažšie, že sa musí cestovať, ale zase to, ide o profesionálne divadlo, kde máme podmienky profesionálne, kde často príde aj režisér zo Slovenska, ktorý, povedzme si, ako napríklad v tomto predstavení, Richard Sanitra, ktorý zakončil režiu a je vlastne herectvo zakončil, ale aktívne sa baví, zaoberá režiou. Takže ja to zaujímavé s nimi robiť, lebo sú plní nejakých nových e, myšlienok, e, veľmi sú originálni, prídu pripravení, takže to je zaujímavé pre nás ako že ochotníkov aj keď sa už necítime trochu ako ochotníci, lebo máme dosť toho už za sebou. V predstavení profesionál stvárňuje hlavnú postavu Lúku Labana, ktorého v rovnomennom filme maestrálne zahral Danilo Bata Stojkovič. Bola to výzva, či možno aj obavy? Bol aj strach, bola aj výzva, lebo je toto jedna z najväčších postav, ktorú som ja stvárnil v divadle aj najzložitejšia postava. Je tam veľa takých situácií, o ktoré herecky bolo treba zvládnuť na nejaký jednoduchý spôsob. Tak práve to mňa ako zaujalo a veľmi rád som prichytil túto hrať v tejto hre. Myslím si, že sme to zvládli zase na nejaký nový spôsob, mali sme to šťastie, že režisér bol zo Slovenska, ktorý ne, nemal dočinenia, že nevidel si ani film, ani predstavenie, ktoré bolo s Danilom Bátom Stojkovičom spravené, takže on išiel si po svojom a práve to priviedlo k tomu, že toto je úplne rozlišné predstavenie, znamená, nie je nejaká kópia alebo čo. Takže myslím, že sme to spravili na svoj spôsob dosť originálne a som spokojný, ako aj diváci reagujú v prostrediach, za ktorých sme hrali. Napríklad večer sme hrali v Kisači, kde sme mali aplauz na otvorenie scéne, čo v takomto eh, type komedii je riedko, ale stáva sa. Partnerom mu je Branislav Čemanský-Sáča, ktorý tiež často hráva v Slovenskom vojvodinskom divadle. A tentokrát výzva bola o to väčšia, že oni dvaja sú stále na javisku. V Slovenskom vojvodinskom divadle sa už, môžem povedať, cítim ako doma, lebo už dosť rokov záradom som angažovaný tam. A s so už myslím isto, že je toto treťa spolupráca. Ale teraz ako, teraz prvýkrát máme takú situáciu, že že sme veľmi blízki ako partnery, že sme len, len dve postavy v tomto predstavení a vlastne nikda som, naviky, hrali sme zo pár ráz v istých predstaveniach, ale sme nikdy nemali blízky kontakt, nikdy sme nemali uh, taký vzťah ako, ako v tomto predstavení. A ako si ty zažil prácu v tomto, na tomto predstavení, ktoré bolo robené práve počas tých najtežších mesiacov, by som povedala v roku, keď sa začala pandémia koronavírusu, ale predsa ste to dočiahli a hráte. Ja, ja samú tú výrobu predstavenia nepamätám po korone ani po, po takých veciach, pamätám po tom, čo som sa naučil, aj po, po tom, ako som napredoval ako herec popri Zdenkovi, ako skúsenejšímu hercovi, ktorý napríklad, za ktorýho nemôžem povedať nič, nič všetko najlepšie môžem povedať, lebo vieš, som si všímal, že ako von pri výrobe predstavení rozmýšľal vlastne, keľko hlboko rozmýšľal o svojej postave, o svojich monologách, o, o tematiky, o, o, všetkom absolútne a potom v tom zmysle tú výrobu predstavenia si pamätám potom, že, že som napredoval v tom zmysle, že som sa naučil voľačo. čo. Aj od režiséra, od sa za každým, s ktorým isto som spolupracoval, viackrát, od ktorého sa za každým naučím, dosť toho tak aj teraz. Čeman stvárnil postavu Teodora Kraja a kto je Luka Laban? Luka Laban, komunistický ako mám povedať, typ udbaš, ktorý sledoval počas komunizmu takých podozri, podozrivé osoby, za ktoré sa podozrievalo, že robia proti štátu. Takže viedol som sa tým, aj s tým, čo mi pán režisér povedal a nejak sobie, się być co w tym wszystkim. Tak, Naznałem się, że się to podarło, że, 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 że stworzyłem jaką postawę, która się nie podoba na to, co są skôr robił. On na końcu sklamany do, do systemu, który jego system skłamał. Przede jest człowiek. v sebe niekde je človek a reaguje aj on, celkom ľudský, bol e, zavedený tým systémom, veril proste, e, veril do toho systému a na konci, keď sa všetko skončilo, dostal výpoveď z práci, dostal bez syna, syn mladý emigroval na západ a proste pochopil, že z toho nič, do čoho veril. Takže všetky tie systémy sú na svoj spôsob podobné. Myslím, že človek by mal zostať niekde e, svoj a, a veriť do tých nejakých ľudských hodnot. A vracia sa o rok, aby skontrolovali, čo uloží. Estimácii napríklad... Nie, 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 estimácii Slovenske vojvođenske dživadlo v Barskom Petrovci pôsobí a zdá sa mi, že v posledných práve týchto mesiacoch jesenných a zimných neustále vystupuje a cestuje. A aké sú plány aj do konca roka, o tom sa porozprávame s riaditeľkou Vierkou Krstevskou. Teda zavítali ste do starej pazovi na zatváranie dživadelného Vavrínu na počasť odmenených, ale hrali ste, zdá sa mi, celú jesen neustále profesionál je na doskách, čo svet znamenajú. Je to jediné predstavenie ktoré máte, čiže najprv, kde ste s ním boli v posledných dňoch, mesiacoch a potom, čo sa plánuje do konca roka? Uh, profesionál, áno, od uh, septembra asi stále s nimi vystupujeme, ale nie je jediné aktuálne predstavenie v slovenskom ovedinskom divadle. Máme ešte aj kebab, uh, predstavenie, ktoré je uh, autorka Dianina Karbunáriu a režisérka Svetlana Gašková. Profesionál nám je známe, že je Dušan Kovačový s autorom a režiséry sú Richard Sanitra a Jan Chalúbka. Tak od septembra sme začali, to máte pravdu, vystupovať s profesionálom a to boli sme aj v zahraničí, čo v tejto pandemické situácie je dosť zaujímavé, že sa nám je podarilo, ale tiež sme boli na festivále, ktorý sa organizuje už v Sarvaši a už vlastne viackrát sme vystupovali s našim e, divadlom, tohoto roku sme boli s profesionálom a je to festival na Javisku a mimo neho. E, tiež e, Kovačica, e, to boli maškovední v pivnici na Díde. Hral sa profesionál aj v Kisáči a v slovenskom vojvodinskom divadle aktuálny je aj kebab. Je to predstavenie, ktoré cieľová skupina sú mu mladí ľudia, ale aj e, dospelí divák, tak vlastne, aby sme ešte, e, no teraz vlastne, aby sme ich oslovili a aby sme predstavenie, ktoré je tiež jedno z e, predstavení, ktoré má menšie obsadenie a dá sa cestovať, tak vlastne, aby sme obcestovali. Profesionálna kebab na doskách, či sa niečo už chystá alebo rozmýšľa o novom? No máme plány, ktoré normálne závisia aj od projektov, ako nám budú e, schválené, čiže od toho všetko závisí za teraz. E, v pláne je, že začneme koncom roka, alebo aj potom pokročujeme začiatkom e, s predstavením testosterón. Je to znovu večerná scéna a na sledovný rok plánujeme ešte robiť detské predstavenie. Tak to je vlastne také niečo, čo, čo, čo bude nové. Začiatok nasledovného roka mal by priniesť tiež nové detské predstavenie, no súbežne vedenie divadla chce, aby profesionál aj naďalej mal svoj život na javiskách v krajine a v zahraničí. Divadlo predsa len žije napriek pandémii, s ktorou svet žije a je to koronavírus. Totiž už takmer dva roky sú médiá plné správ o koronavíruse, o očkovaní, o opatreniach nových kmeňoch vírusu a podobne. V rádiu Stará Pazova beží teraz rubrika Čo hovoria deti a kolegyňa Mária Vršková spojila dva do jedného. Čiže do rozhlasového štúdia si pozvala troch tínejžerov, aby sa porozprávala práve na tému o covide. No o Okrem rozhlasových mikrofónov zapli sa aj tie televízne a vznikol rozhovor aj pred kamerami, ktorý vám teraz ponúkame. Chlapci, ja som veľmi vďačná, že ste našli odvahu aj čas a že ste prišli do nášho štúdia. Môžete sa nám na úvod predstaviť, ako sa voláte, koľko máte rokov a do ktorej triedy chodíte? Ja som Dušan Kukučka, 7.1. Ja som Vladimír Molnar, 7.1. Ja sam Marko Domon i sjedma Также, Takže všetci ste sjedmaci iz jednej tredi? Ano. Uh, dnešnou temou је je... keďže vy ste už siedmaci, ste tínedžeri a dnešnou témou je, ako tínedžeri vnímajú tému, ktorá ide celým svetom a to je korona. Takže sa budeme rozprávať o korone. Najprv by som sa vás opýtala a odpovedzte, ktorý chcete, nemusíme takto porade. Najprv by som sa vás opýtala, čo si myslíte, alebo ako by ste definovali, čo je to vlastne korona, či je nebezpečná aj prečo. Ja si myslím, že je korona nebezpečná, lebo ľudia sa chorí, ako aj niektorým lepšie to podnesú, niektorí horšie. A vy by ste chceli možno doplniť, že čo je to vlastne tá korona? Ja by. Korona je uh, choroba, ktorú si ja myslím, že čínsku, ako je, že nie je prírodná, že je to ako uh, voľa, to urobili a to Prenieslo sa na živočichov a potom na ľudí. To je veľmi zaujímavý názor. A odkiaľ toto vieš? Uh, Ľadil som tele, uh, televíziu a internet. pas som zozbieral tie informácie. Super. Ja myslím, že korona niektorí ako vírus, ktorý urobili Amerikanci, aby preniesli Čínanom. A aj potom sa oni zarazili, lebo myslím, že viete už že Amerik... Amerikanci aj Čínania baž veľa nýsov. Ako... Priateľsky. Priateľské. Mm -hmm. To je tiež veľmi zaujímavý názor. A zaujíma ma, pretože aj do Pazovy prišla tá korona, že či ste možno vy boli chorí na koronu alebo niekto z vašich blízkych, z vašich rodiny, možno spolužiaci. Áno, ja som bol, ale ako, nemal som nejaké veľké zinktomy, len som kašlala to je to. A bol si aj na nejakom testovaní? Vieš, že si mal koronu? Áno, bol som na testovaní. A keď boli tie výsledky pozitívne, ako si sa cítil? Možno si sa aj zľakol? Cítil som sa ako... Nebol bol som taký ako túžny. Aj som sa troška zľakol. A aj si bral možno nejaké lieky? Alebo ako si to liečil potom? Dostal som nejaký, nejaké tablety, aj vitamíny som pil. A koľko dní približne prešlo, kým si bol fit? To neviem, nejakých 10 dní. Uh -huh. Dobre. A vy ste možno boli chorí, alebo niekto z vašich blízkych, z kamarátov? Um, ja som nebol chory, ale moji kumulci boli, mali koronu. A môžeš nám možno, ak vieš, porozprávať, že či mali ľahký, ťažký priebeh, ako to znášali, či pa. sa zľakli, alebo či to prešlo ľahko? Um, pamät nije možda velja se pameta, to bila ješće prošlije roku. Um, pametan se je moj kum dosta u koronu, a i bo mi se vlježać uh, dva tižnje v postjelji. Mm -hmm. A i se že s času na čas malo temperaturu, mm -hmm. a ponekad i se cičil dobre. A Ja, OK, a potom to si... prešlo. Aj to prešlo. A ty si je. možno? Uh, nie nikto z mojej, uh, ako nak poviem... Z, pali... z rodiny z alebo z, z blízkých. Uh, jedino spolužiak dušan, ktorý uh, on mi javil a ja som povedala, že to hitro prij. Uh -huh, dobre, super. Tak keď je niekto chorý, tak potom aj veľa znamená taká podpora, optimistická, uh -huh. pozitívna. Uh, u teba vieme, ako korona zmenila svet, že si musel zostať v posteli a vy, keďže ste boli zdraví, ale tá korona nejak zmenila váš svet, váš život, alebo nie? Uh, mne nezmenila telko len ten online, mm -hmm. pretože uh, som nemohol s priateľmi sa. Uh, online, online vyučovanie, to áno. je zaujímavá téma, tak teraz zostaneme pri tom. Môžem ja povedať? Nech sa páči na mňa veľa vôľa čo nepremenila. Jedinou z počiatku som im veľa čo nepačila, teraz som sa jej privýkol. Áno, keď je to už tak dlho, tak si človek na všetko Áno. zvykne. Hovorí sa, že si človek zvykne aj na železnú košelu, keď ju dlho nosí. Ale vráťme sa k tomu online vyučovaniu, to je zaujímavá téma. Ako by ste mi skomentovali to obdobie, keď ste nemohli chodiť do školy a museli ste sedieť doma pred počítačmi, sledovať vyučovanie na, cez počítač. Čo je lepšie, alebo ako by ste mi to zhodnotili? E, to mi je troška aj hlupo, lebo sme sa nemohli baš veľa naučiť, ale bolo mi dobre, že sme mali viac času za, za... tak, aby sme sa hrali aj takto. Takže bolo viac voľnejšieho času? Áno. Keď bol karantín, mne to bolo strašne, pretože profesori stajme 5 uh, uh, domácich úlohov zasielali, ale pozdejšie už, uh, keď sme boli 6. rok uh, tedy, uh -huh. novembri, decembri, už mi to bolo sta stajme ľakšie, pretože sme mali ten rozvrh, ale zas to bolo... Uh, uh, Náročné, ťažké. Náročné, nenavykol som sa, a takže Mm, Takže ste sa potom všetci potešili, keď ste sa vrátili do školy. Áno. Zaujíma ma, že či sa nejako pred koronou chránite, ak áno, ako? A chrán, chránim sa tak, že merkujem, kde sa pohybujem, kde idem a nosím niekedy masku, ale myslím, že tie masky nepomáhajú veľa. Mm -hmm. Vy sa chránite nejako? Ja sa chránim... Uglavnom tak, že nosím maske a takto iskreno, že idem aj to, ma baže ono nezanima, lebo keľko ja viem, nemôžem natiehnúť tak ľahkú koronu. Dobre. Hraním sa, sa, myslím, hraním sa ja myslím, sa pred touto koronou, nosím rúška napríklad v škole alebo takto, ale napríklad v nejakých štátoch, aj balkánskych. Um, Rúško, oni myslia, že je to nepotrebné, pretože myslia, že ich to nezachráni a za to sa oni pred koronou zachraňujú, uh, aby jedli jablka zdravé, aby umývali zuby ako ja. Mm -hmm, mm -hmm, dobre, super. Takže aj je dôležité mať silnú imunitu a jesť veľa vitamínov. Neviem, nakoľko sledujete televíziu, správy, ale tam sa často hovorí o očkovaní a ľudia sú rozdelení na dve skupiny. Tí, ktorí sa dajú zaočkovať a potom tzv. antivaxery, ktorí sú proti očkovaniu. Keby ste vy boli dospeli, ako by ste sa rozhodli? Chceli by ste sa zaočkovať či nie a prečo? A áno, ja by sa zaočkovala, áno, ale nebojím sa, že napríklad vravia tí, antivakcery, že tam jest to aj tie kao čipy aj takto, ale... Neverím. Takže neveríš tomu? Áno, neverím. Vy by ste sa dali zaočkovať? A ja by sa dal zaočkovať. Myslím, bom tento ka na koronu, ako vravia. A ja neverím tým antivaxerom, že majú tie ľaké čipy. Myslím, že to uglavnom hlúposť je, že tá vakcína je tu, len aby pomohla druhým. Uh -huh. A Marko? Mne um, je táto vakcína uh, dobrá, ale um, tieto čipy, uh, ako nakom, ja myslím, že to nie, nie je sp správne, ale na, uh, nezaočkoval by sa takto, len by ak, ak by myslel napríklad za robotu, alebo tak, potom by myslel na, ako, napríklad... Takže uh -huh. keby ako... si bol k tomu ako prinútený z nejakých dôvodov? Áno, a, napríklad ako môj striko, mi cestuje cez Maďarsko a Slovensko, takže misi byť s mm. Takže. A ešte na záver by som sa opýtala, čo sa týka budúcnosti. Čo si myslíte, aké sú vaše predstavy o tom, ako to bude s tou koronou do budúcnosti? Či to už bude navždy, pretože už je tu dva roky. Či to už bude navždy, alebo akí odborníci možno by sa mali postarať o to, nech už korona vymizne? Takže otázočka je, korona a budúcnosť, čo vy na to? Ja by som povedal, že to na kraji bude ako, ako aj obyčná prechlada, že sa pretvorí do toho, že nikto nebude na to v, napríklad po nejakého odredeného času, že nikto nebude o tom rozmýšľať ako teraz, ja korona veľká choroba aj takto, nego že bude ako najobyčnejšia gripa. Mm -hmm. Máte nejaký iný názor možno? Pa, ja baš nemám nejaký iný názor a ja iskreno mislim, že to sa pretvorí do obične chorobe. Ja sa nazdam, že to bude ako ob, obična gripa, ako napríklad s tým svinským gripom, čo bol pre 3-4 mm -hmm, e, roky. A, e, ale som počul, že voľakých doktorov, že sa možno nebude len korona, že korona sa vytvorí do toho e, obyčnejho gripu a že nastanú e, druhé vírusy. Ale aj, ja sa nazdám, že to nebude. No, tak to dúfam aj ja, že to nebude. Dušan, Vladimír a Marko, to boli naši traja hostia, ktorým by som sa veľmi chcela poďakovať. Koronavírus sa stal našou každodennosťou, ale bez ohľadu na všetky opatrenia, na veľký počet chorých, je aj veľký počet vyliečených a zaočkovaných a koľko je to možné, svoje aktivity a prácu prispôsobujeme situácii. Niektoré práce však čakať nesmeli, ako napríklad tie poľnohospodárske či vinohradnícke. A keďže si sviatky ťažko predstaviť bez pohára dobrého vína, do pozornosti vám teraz ponúkame príspevok z koštov pazovských vín. Louis Pasteur povedal, vo fľaši vína je viac filozofie ako v knihách. Pri poháriku dobrého vína si mohli o všeličom zafilozofovať aj staropazovskí vinári a vinohradníci, ktorí sa 22. decembra vo večerných hodinách stretli v priestoroch spolku hrdinu Janka Čmelíka. Ove godine sme sa na obostrom sa rádňu sa vinárium Kálem z E, sa njih probat ćemo danas sedam vina, od toga tri iz osnovne linije, četiri iz premium, e, pa da vidimo gde su. Vinarija Kalem se bavi proizvodnjom vinskih kalemova, kao što nazivi kaže, e, sadnica ruža, e, sadnica voćki, sadnica grožja, ako sa jedna sve na jedno mesto. Okrem toho, že prítomní spoznali a ochutnali nový lahodný mok, mohli si aj navzájom vymeniť svoje skúsenosti a porozprávali sa aj o tom, ako prebehol rok vo Viniciach. Čo sa týka Vinohradov, bolo ťažko, bolo aj na počiatku jary také obdobie že bolo aj dažďo aj trocha chladnejšie. Potom udrela teplota veľká, takže úroda je slabšia, ale nazdá sa, že kvalita bude výborná, čo spove vína. Ako vínár niekedy kupujete víno aj v obchode, či máte len svoje zásoby? V obchode už nie, dávne tak, ale teraz spoznali sme sa medzi sebou poznáme každý, každý, ako víno vyrába, aké môže víno sa vypiť. A ešte nám prezraďte, aké vy máte najobľúbenejšie víno a ktoré víno nebude chýbať na, u vás na Vianočnom stole? A, obyčajne víno biele, aj rozavé, rozavé. To je základ u mňa. Červené je už ťažšie, lebo to sa vína ťažké vína mocné alkoholom aj takže, biele záväzne. My máme viniče, čo nám nahali naši otcovia a džedovia, takže od malých nohu sa s tým bavíme. Máme dotyky s tým viničom, s hroznom, s vínom, takže sme my od malých nohu zo znamenie, ako sa to ako sa robí víno, ako sa robí vinohrad, preto máme radi, keď nás povolajú tak, na tieto nejaké edukatívne e, schodzi, kde e, tu môžeme niečo novo počuť, vidieť. Myslím, že to teraz cez zimu je veľmi užitočné. A ja vždy robím e, z môjho vinohradu e, fialové, čiže roze e, víno. E, to najviac mám rád. E, Myslím, že mal som tu im nie... Uh, nekoliko roku i nijake cene sam dostao. Druhe, treće mjesto, nigde prve. Bolo je mnogo ljepši od mnja, ali vždi imam takve, ne vravim, vyborne, ali veľmi dobre vino. Na záver jedna rada, ktorej sa možete kľudne pridržiavať aj na novoročnej oslave. Na Božićnom stolu obozno morali da budu sve tri vrste vina, i bela, i roze, i crvena. Uh, počnete sa belim, onako malo prođete kroz roze, onako završite sa crvenim. Každý deň je novou príležitosťou, prečítala som nedávno v našom týždenníku Hlas ľudu. A každé Vianoce sú tiež príležitosťou na nové stretnutia, na rozhovor, zamyslenie, radosť. Radostne bolo veru aj v Pazovskom kostole na štedrý večer, keď sviatočné sviatočnej nálade už tradične prispeli aj tí najmladší so svojím programom. Odprépevni. Spievajme a radujme sa, dnes spasiteľ narodil sa, v jasličky je vložený, žiarov hviezd osvietený. Vianoce, krásne Vianoce, už zavítali k nám. Srdce mi plesa radosťou a v ústach pieseň má. Počujete spievať zvony vianočné, počujete, ako z nej radosne rozprávajú sveté zvesti dojemné, že Pán Ježiš narodil sa v Bedliame. Anielské piesne z nej, anieli úctu vzdajú, pastieri ovce vzali, tiež dary dali králi. Do Pány do pani, da naručja pani poslani, ce zveki oca mi čakani. Prišel ako nje zna mi, do, do maštalje jasilj dosla mi. Maštaljke na slame vjanoce začali, Kristusa narodil, spjevajme mu hvali. Danieli rado zvestujú, nebeské vojsko poctu mu zdáva, nebeské bytosti v nevyslovným plesaním oca na tróne chváľa. Pri jasliach svet je celý, tu leží všetci mu dary nesú na radosť, na potechu. Anielom je Boha Pan. Pastierov pastier sám, najvyšším kráľov je Karaj, baranok, čo obec sa dal. Radujte sa všetci s nami, z nej je pieseň chvál, že Boh večný, nekonečný spasenie nám dal. Nebozem plesajú, všetci sa radujú, nech úctu vzdávajú, Bohu vždy ďakujú. Radosne zvony sa rozhojdali, v jasavých tónoch svet vykúpali, radosne hláholi do tmy i hlas, Vianoce, Vianoce máme tu zas. Načený krásnou piesnou anielskou, čo sa niesa nad kránou Betlemskou, aj my Bohu zaspievame z plných síl, veď aj pre nás Kristus Pán sa narodil. Tak pokojne, tak tichučko dar lásky nám Boh dal, tak svoje dary rozdáva až do dnes vekov kráľ. Radujte sa všetci s nami, z nie je piesen chvál, že Boh väčší, nekonečný, človekom sa stal. Posolstvo týchto slov znielo piesni anielov. Okolo jasiel zlatý svit, dnes treba pána pozdraviť. Okolo jasiel zlatý jas, nebeské dieťa, žehnaj nás. Ďakujeme našim dieťom. A teraz by sme ich poprosili, aby prevzali si balíky, ktoré tohto roku prichystala obec Stará Pazová. Jej predstaviteľia pán Boris Babík a Dragoslav Bondi im podelia. Čas radosti, veselosti nastal, Božehnadný.

Sviatky sú na to, aby sme sa spoločne z nich tešili, aby sme si zagratulovali, vymenili darčeky. K Vianociam a k Novému roku tradičný väčší rok svojmu obecenstvu dnes večer, ak nás sledujete v premiérnom termíne, darujú členovia Slovenského kultúrno spolku hrdinu Janka Čmelíka. A dnes je druhá slávnosť Vianočná. Meniny oslavujú Štefanovia, zajtra je Jána a my všetkým oslávencom prajeme krásnu oslavu a všetko dobré. S úprimnými želaniami aj všetkým vám, milí diváci, končíme toto vysielanie, posledné tohtoročné. Rok, ktorý sa chýli k koncu bol jubilejný pre Slovenskú evanilickú AV Cirkev v Srbsku a k tomuto jubileu aj my sme sa chce chceli pričiniť projektom 100 rokov Slovenskej evanilickej cirkvy v Srbsku, z ktorého si posledné vysielanie pozriete razom po ukončení tejto relácie. Kvôli sviatkom nasleduje dvojtyžňová prestávka s vysielaním s vami a pre vás, ale v termíne v nedeliu o 13. nevystanú hudobné obsahy a repríza jednotlivých obsahov, ktoré sme pripravovali v priebehu minulého roka. Na samotnom konci aj gratulácia. Nech sa všetká starosť zruší, nech zavládne pokoj v duši. Čo bolelo, nech sa zhojí, čo tešilo, nech sa zdvojí. Do nového roka prajeme vám šťastie, lebo je krásne, zdravie, lebo je vzácne, lásku, lebo jej je málo a všetko, čo by za to stálo. Dovidenie.